Čaute u nového videa, kde budeme hrať iba... Musím si vybrať, čo by ste mi poradili. Môžeme rankedy, aj keď môžeme aj dať čo iné, ale rankedy. Proste. A potom budeme hrať aj nejaké iné hry. Ešte jednu hru si potom dám a to bude všetko. Čo si vyberem? Asi Juju. Už sme v hre. A poďme na to. Idem asi po typkoch, aby iní hráči mohli zobrať loptu a doniesť ju do brany. Bum. Gól. 1-0 a ideme na ďalší gól. Hádam, že dnes vyhráme. Použijem ultinu. Ďalší gól. Vyhrali sme. Fialové 2. Dlho som rankedy nehral. Nič moc. Dačo v šope nie je. Pozriem sa. Legendary. Yes. Sam. Assassin. Rare. To je nič. Inak som spokojný s tým samom. Šetrím si teraz na Franka, no. Kde je ten Sam? Ho nevidím. Aj tu je. No. A ideme hrať asi Bravo Arena. Alebo Haste. Poďme. Takto zo začiatku ultina sa mi páči. Prečo mi tomu zostala tá rukavica? Či čo to je? Ja som ju zobral a mám zase tú ultinu. Jau, docela mi dali. Takto zabijeme. Ten nebude ľahký. On bojuje ináč ako sa volá? El Primo. Tie pesťovky. Ale skok nemá taký ako El Primo. Vlastne to nie je ani skok. Ale to dáme. Oni nám nič zatiaľ neubrali. Netrafil som. Ja sa sústredím hlavne na ten trezor.
A strašne. To čo bola za lutina. Idem pre rukavicu. Rýchlo. Tohto nedám. ...27 sekúnd. To stíhame. To dáme asi na poslednú sekundu. Poď. No. Ja to nestíham. Možno, že tam niekto je. A dá to. Sekunda. Presne. A to je z tohoto videa asi všetko.